Tento nový ovládač smeroviek a stieračov na novej Audi Q3 je asi tou najkontroverznejšou novinkou, s akou touto auto prišlo. Priznám sa, že ja som bol zo začiatku skeptický, no skôr som hľadal spôsoby, prečo a ako by to nemohlo fungovať. Bál som sa, že to prepínanie smeroviek bude pomocou tejto malej, krátkej páčky obťažné, že sa bude mýliť, nebudem sa na to triafať. Koniec koncov, prečo výrobcovia aut vymýšľajú koleso, keď to koleso v úvodzovkách už dávno bolo vymyslené v podobe klasickej páčky, ktorá je overená a funguje. Po týždni za volantom tohto auta ti viem povedať, že toto tu je absolútne v pohode vec. A ak by to mal byť jediný problém, ktorý na novej Audi Q3 vidíš, tak rozhodne by si do tohto auta mal ísť, pretože inak bude toto auto pre teba bez problémov. Napriek tomu, že tá páčka je pomerne krátka a tá plocha, kde môžeš smerovku zatlačiť, je v podstate len tu. Ani raz sa mi nestalo, že by som mu zatlačal niekde takto a smerovku by som v prípade potreby nevedel vyhodiť. Ďalkové svetlá sa napokon ovládajú klasicky, klikáš prisunutím k sebe a od seba zapínaš ďalkové svetlá natrvalo, no a stierače nastavuješ pomocou tohto kolieska. To taktiež nie je problém, pretože raz ich nastavíš na auto alebo ich máš úplne vypnuté, stierače fungujú svojim vlastným životom.